Nie raz každého z nás museli rodičia na niečo upozorniť a určite nie raz sme s tým nesúhlasili. Ahoj, ja som Patrik a vítam vás pri novom videu. Dnes som si pre vás pripravil top 5 vecí, na ktoré nás rodičia upozorňujú a sami ich porušujú. Koľko nadávok povie dospelý človek za deň? Sú ľudia, ktorí ak by sme ich slovný prejav vypípali pri každej nadávke, tak by sa v tom najhoršom prípade mohli podobať na nejaký varovný signál alebo tajný zvukový kód. Ale zaujímavé je, že ľudia, ktorí nadávajú alebo hrešia, majú pravdepodobne lepšie rozvinutú verbálnu inteligenciu. Tak prečo nám to rodičia nedovolia? Úprimne, toto ani vďaka súhlasu rodičov robiť nechcem. Ale je vedecky dokázané, že špáranie v nose je zdravé. Aj keď je to nepríjemná téma nielen pre rodičov, ale aj pre deti, nechajte ich to robiť. Ale samozrejme pojedanie šušňov už zdravé nie je. Ruky si poriadne neumýva takmer nikto, a čo horšie, ani dospelí si ich neumývajú vždy. Baktérie sú všade, na obale od jedla, na plechovke od piva či vo vode, ktorou si tie ruky umývame. Je vôbec možné si umyť ruky? Takmer každé dieťa, keď je v obchode s rodičmi, tak chce čokoládu, cukríky, hračku a neskôr kondómy. Klasická odpoveď rodiča je nie. A pritom aj on sám si kúpi to isté, až na to, že on si kúpi trochu iné hračky. S tým, aby deti fajčili alebo chodili piť, tiež nesúhlasím a ďakujem mojim rodičom za to, že mi to nedovolia a že sú takí, akí sú. Dúfam, že ste si video užili. Vidíme sa na budúce a čau.